Nachádzame sa práve v Kovačici v Srbsku. Sme na návšteve u miestnych Slovákov. Čo ti na to poviem? Sú tu hrdí Slováci, patrioti všetci. Každý Slovák by toto mal zažiť, podľa mňa. Podľa mňa by ste sa mali prísť a pozrieť, ako to tu ľudia berú. A ich hodnoty by boli pre vás určite inšpiráciou. Som Slovák. Dobrý deň. Slováci zo Slovenska. Dobrý deň. Vítajú vás Slováci zo Srbska. Ďakujem. Chcete si pozrieť našu galériu? Určite. Nech sa páči, prejdete. Aj nám poviete niečo pekného? Poviem vám niečo pekné, ale keď budete na krúcačku, nie som znak, kde očak položí. Dvierka. Sme preniesli tú komodu, čo je z domu Martina Jonáša, aby sme zložili jeho grafiky a jeho písanú dokumentáciu, ktorá je potrebná v galériu. A vzhľadom na to, že má byť rekonštrukcia celého domu Martina Jonáša, znamená všetko, stáde má sa doniesem do galérie, ako sa bude vrácať, ak sa tam urobí nová expozícia. No tak vítajte v galérii Svetného umenia v Kovačici. Naša galéria je jedna z najstarších galérií Svetného umenia na Balkáne, v starej Jugoslávii, založená 1955 roku ako prvá galéria maliarov sedliakov. Veľký obraz upúta pozornosť. Veľký obraz predstavuje migráciu zo Slovenska na Dolnú zem. V Rakúsko-Uhorskom cárstve Mária Terezia, keď nasťahovávala pokrajinu terajšiu Vojvodinu, spomedzi ostatných národov nasťahovala tu aj Slovákov. Z rôznych dôvodov Slováci prišli zo Slovenska do Vojvodiny, tu udržiavali, ako sa to povie, vojnú hranicu, znamená dostávali zdarma pozemky a merkovali hranicu Rakúsko-Uhorska od Turkov, ktorí cez Dunaj vpadali do ríše a robili škodu aj nepokojné. Ja Slovákov prišli z Bratislavskej župani už. A je to Bratislavský hrad? Bratislavský hrad. To by mala byť Spišská kapitoľa, aspoň tak si ju Maďar predstavil. Znamená, z tých dvoch županí najviac Slovákov prišlo do Vojvodiny. Migrácia trvala okolo 120 rokov. Znázorňané je, ako sa sťahovali, znamená všetko, čo mohli dať na volovský záprah, nosili sebou, starcov, deti, svoje relikvie. Na dolnej časti obrazu znázornené sú remeslá, ktoré Slováci doniesli do Slovenska. Kováč je centrálna figúra na obraze, podľa neho naša Kovačica mesto dostala meno, znamená, tu bola kováčnica. Okolo nej sa urobila dedina, my sa dnes menujeme Kovačica, to nahádam za tých pár sto rokov sa voľade stratilo. Zaujímavý detail na obraze je skrytý autoportrét maliara. Oko, obrva, nos, fúzy, brada, vidíte? Maliar skryl svoj autoportrét, maliar sa menuje Jan Glózik, už 30 rokov je členom našej galérii a na obraze namaľoval presne 200 ľudí, čo symbolizuje 200-ročnú Kovačicu v 2002, keď Kovačica oslavovala 200 rokov svojho zakladania. Maliar urobil tento obraz, tento váčik, váčka tabuľ 1802, ale 1802 vlastne prišli papiery z Viedne, že je Kovačica oficiálne mesto Rakúsko-Uhorska, aj tedy sa menovala Antalvalva, Antalovo selo, podľa tam voľakých obrov Antala, no ale v národe sa zadržal názov Kovačica, podľa tej kováčnici. Ináč v tejto miestnosti ešte máme obrazy rodonáčelníkov Svetného umenia. Naši Maďari začali maľovať medzi dvoma svetovými vojnami v 30. rokoch. To boli Martin Paluška, napríklad strojársky majster, oprával parné kotly, mlyny a tak ďalej. Možno vás upomína obraz na pop art, ale 30. rokov predošlého storočia pop art ešte neestvoval. Taktiež hore obraz Martin Paluška, to je prvý maliar, ktorý začal maľovať. Potom máme Veňarský, Ondrej, Ján, bratia, krásne maľovali. Tu máme Kňazovic, Ján, veľmi hľadaný, aj vážený maliar. Jeden jeho obraz majú aj v Louvre, v Práde, Madride a tak ďalej. Rybári Tilko napríklad, taktiež jeden z rodonáčelníkov. Znamená Víreš a tak ďalej. To sú maliari, ktorí založili našu galériu dávno, 1955 roku. A projekte sem teraz vidieť najznámejšiu maliarku Svetného umenia vo svete.
Zuzana Chalupová je najznámejšia maliarka iniciatív vo svete, spolupracovala s UNESCO, s UNICEFom, so Svetovou organizáciou Červeného kríža, Červeného polumesiaca. UNESCO je organizoval 8 samostatných výstav v najväčších metropolách sveta. UNICEF jej obrazy ako poľadnice tlačil vo viac miliónových tirážoch. Chalupová maľovala deti. Maľovala preto, že nemohla mať svoje. Ako keby všetkú lásku voči deťom videla práve na svoje plátna. Ako by mala nejaký detský svet. Skoro na každom obraze máme dievčatku v ružových šatočkách, ona sa menuje Katarína, to je ideálne vymyslené dieťa, už by nemohla mať svoje, tak si vymyslela Katarínu. Tu je Katarína, tam máme Katarínu, tu je Katarína, tam hrabe sa k stolu Katarína, taktiež tu je Katarína, znamená, skoro na každom obraze máme aj tu je Katarína, originálny štafeláj, pracovný stôl, stál v kuchyni, pri okne, kde najviac maľovala. Obraz je zaujímavý. Pán tohto obrazu, ale o mnoho väčší, 1,5 m z 2 metre, je to v Ženeve, v budove UNICEFa. Na ňom je viac ako 400 detí, rôznych národností, rias, krojov a tak ďalej. I normálne zástavená zástava UNICEFa. Ináče Chalupová bola hrdá na to, že je Jugoslovenka. Aj často na jej obrazoch nachádzame na obeležia, ako sa povie, ja som študovala súčine, prepáčte, obeležia erb aj zástavu starej SFRJ socialistickej, dosť často máme na jej obrazách, znamená pravý emisár dobrej vôli a dobrotných. Vysta, portrét nie je autoportrét robila maliarka Zaratelovca, ale dosť verný portrét. Máme tu jednu poštovú známku vyloženú, ale náš štát jej tlačil viac sériou poštových známok, taktiež aj vo Francúzsku, Belgicku, Švajčiarsku, taktiež robili poštové známky s jej motívami. Dostala hrbu svetových odmien. Ja myslím, že máme tu uľaču aj od Slovenskej republiky, áno. To je za vás zaujímavé. Teraz už sa ja nepamätám presne, ktorý to bol predseda štátu, prezident, čo je udelil to uznania. Keď som vám povedala, že jej UNICEF tlačil obrazy ako pohnenci vo viac miliónových tirážoch, momentálne máme vyložené 2 ja. Taktiež tento zaujímavý obraz 5 miliónov pohľadníc natlačili UNICEFe. Obraz predstavuje rómsky kamp. Dcera Katarína s 2 kamarátkami prišla k cigánke, vešti jej z kariet, pána za lásku, špecie, robí a tak ďalej, vína, koláč, že jej doniesla. Dobre, bola aj dekáda Rómov v Európe, v každom prípade tento obraz tak drží ešte vždy rekord UNICEFe po počte odtlačených pohľadníc. Na vás oznámim ešte s jedným Marianom. Áno, Maria, zdravo. Nechceš vymaľovať? Som aj ja máš zamaľovania. A ja som pracovne. Toto nemusíte, bo sme teraz preniesli, aby sme zložili dokumentáciu Martina Jonáša, jeho odmenené grafiky a tak ďalej. Martin Jonáš, žiaľ Bohu známejší a hľadanejší a väčšiu afirmáciu mal vo svete ako svojej zemi. Martin Jonáš nepoužíval náš slovenský etnos kolorit. Martin Jonáš, máme tu oranž, hnedú farbu zemi, plodov jesení, kukuric, tekvica a tak ďalej. Center maliarstva Martina Jonáša je človek, sedliak. Skoro plasticky nás názorňuje príbehy z dediny. Veľké ruky a nohy, malé hlavy. Všetci umeleckí kritikovia, ktorí píšu o diele Martina Jonáša, zdôrazňujú, že on chcel dať akcent na tú fyzickú silu u človeka, u sedliaka, na jeho zdravie. Sedliak nemusí byť veľmi múdry. Sedliak musí pracovať, on je vedomý svojich rúk, aj svojho zdravia, sile a Maliar predsa bol filozof, taký čudný človek, čudák. Maliar nám hovoril, že sa rád skrýval, schovával pod stolom, keď sa dospelí rozprávali, debatovali a hovoril, že čo som mohol vidieť pod stolom, lepie ruky mozoľnaté a opuknuté chodidlá a keď začal maľovať na ten spôsob, začal znázorňovať ľudí, čo naozaj dalo osobitnú filozofiu aj osobitný pečať jeho diela. Ináč Martin Jonáš sa skúsil mnohé umelecké techniky, aj linorid, aj v dreve,
pracoval grafiky, najväčšie svetské uznania dostal pre svoje grafiky, zlatú medailu 1978 roku v Paríži, spolu so Salvadorom Dali, ktorý bol náš osobný priateľ, potom vo Veróne 1976, 5 jeho grafík otlačené je v suchozlate predložky, merkujú sa na ostrove Capri. Taktiež Jonáš písal aj básne, bol veľmi moje svakojaka interesovania, znamená, bol aj zberateľ, zberal staré knihy, máme veľkú numizmatickú zbierku v jeho dome, zbierku starých kníh, zbierku pravoslavných ikon, ako na skle, tak aj na dreve. A taktiež dával seba do úlohy dobrotvora. Odkupoval obrazy od ešte neznámych maliarov, v čí talent veril, aby pomohol v afirmácii aj morálne, aj materiálne, tak máme v jeho dome zbierku obrazov, povedzme viac ako 400 obrazov, tam je 100 od rôznych maliarov a niektorí od nich sa im podarilo dostať afirmáciu aj svetovú, ako čo je napríklad Sáva Stojkov, náš nie akademický maliar, insiktný, Janoš Mesároš, László Boračko, mnohí maliari z Chorvátska, z Bosny a tak ďalej. Za Jonáša ešte dôležité povedať, jeho obrazy okrašľujú steny mnohých múzeov in situ vo svete. Ani jeden múzej in situ nie je kompletný, ak nemá maliaru jedného Martina Jonáša. Taktiež prezidenti republik, kráľovia prichádzali do Kovačice, kupovali jeho obrazy. Potom v čase maršala Tita nezúčastnených krajín, kdokoľvek bol v Belehrade z celého sveta, prichádzali aj do Kovačice Martina Jonášovi. Taktiež je hosťom zaujímavé, keď si povieme, že u Martina Jonáša bol napríklad Mick Jagger so svojou skupinou, zahrávali koncert v 1980, aj týždeň boli ešte v Kovačici. Martin Mikovi robil portrét, potom Ursula Andersenová, ako sa povie, potom kráľ Juan Carlos, Pele urobil portrét, Alain Delon, Brigitte Bardot ho volala do rímskej vily, aby robil murály, kráľovná Anna v Londýne mali 1967 5. naši maliari z Kovačici výstavu, tak ho zadržala v Londýne, aby jej maľoval rodinu. Rodina Martinovi portrétach sú všetci špatní, ale na čo to ličilo, neviem. Ekipa boli 11, čo navštívime mesiac, my sa to zimotne všetkých spamätať, to všetko bolo u nás. Ešte pár slov tak vám poviem. Víte, v Kovačici veľa ľudí maluje, mnoho ľudí maluje. Ale iba tí, čo majú uznaný svoj rukopis, čo dostali už domácu aj svetovú afirmáciu, môžu byť členovia našej galérie. To neznamená, že maliari von z galérií nemôžu byť, nemaľujú dobre. Ale naša galéria je najstaršia galéria na Balkáne a veľmi ťažko je stať sa členom našej galérie. Momentálne máme tu 11 mužov a 10 žien, hlavne sú to maliari z Kovačici a Padzine, to je fenomén. Prečo Slováci a prečo práve Kovačici a Padzine dostali taký svetový úspech v Incite, lebo máme dosť Slovákov vo Vojvodine. Taktiež naša galéria je multinacionálna, ako čo je naša obec, my fungujeme v 4 jazykách, slovenský, srbský, maďarský, rumunský, taká nám je gymnázium v Kovačici, lokálna televízia robí taktiež na 4 jazykách, no multinacionálna je aj naša galéria, znamená, máme členové Maďarov, Rumunov, Srbov, Chorvátov, jedného Taliana, Čiernohorca, ale predsa najväčší počet maliarov sa Slováci z Kovačice spáči. Momentálne v galérii máme výstavu našej starej maliarky, ona je Srbka, Desa Petrov Morarová, to je 53. samostatná výstava, ona maľuje hlavne Banát, našu Vojvodinu, pravoslávne, obyčaje Banáte aj svoje rodné mesto. Momentálne má výstavu v New Yorku, konzuláte Srbska a jednu v Ríme. Znamená, naši maliari sa hľadaní na všetkých kontinentoch. Žiaľ Bohu, viac sú hľadaní, priznávaní, uznávaní vo svete, aj na Slovensku, ako v našej zemi. Niečo ešte zaujímavé. Čo by sa mohlo povedať? Ak máte nejaké otázky, pýtajte sa. Dobre, ja toto môžem rozprávať 3 dňa a 3 noci, závisí, keľko sa hostia zaujímajú. Čo povíš, Kaja, máme byť na čo hrdí, ja? Ona.
A dobre, 240 rokov ste tu, udržali ste si tradície. Čo by ste povedali Slovákom na Slovensku na to, že si nedržia tradície? Tak nech prídu k nám, nech sa naučia. Ak sa bránia najprv Slovačku. Kultúra, jazyk a podobne. Pekne sa to hromadí a ide hore krkom. Otec bol dobrý, si spojník je škrnou. Janosíkov, takých